Tie zelené zóny, tak hlavne tie budú pochopiteľne na zimnom štadióne, kde budeme separovať odpad z jednotlivých kabín, z jednotlivých bufetov, z VIP zóny a podobne, kde budú zabezpečené špeciálne koše na to a špeciálne auta, ktoré to budú odvážať. Takisto bude to isté bude v fan zónach, v tých, čo budú pri zimných štadiónoch, jak v Bratislave, jak v Košiciach. Tam máme už aj dohodu, tým, že tie operujeme ako my celé a zabezpečujeme ako organizačný výbor, stánkari, ktorí tam budú predávať občerstvenie, tak tam budú musieť mať teda recyklovateľné obaly, či už na jedlo alebo na poháre. Teraz to ešte riešime aj s bufetármi na zimných štadiónoch a plus ešte v týchto zónach bude aj takzvaná výchovná, nejaká by som povedal, stáž pre ľudí, ktorí tam prídu a budú ich tam naši ľudia informovať, ako by mali separovať odpad, nie len počas majstrovstiev sveta, ale aj po majstrovstvách sveta v domácnostiach a proste v každodennom živote. Máme skúsenosti z 11. roku, kedy sme prvýkrát robili majstrovstva sveta na Slovensku a vtedy sme boli šokovaní, koľko odpadu vyprodukujeme počas majstrovstiev len zo zimných štadionov, čo sa tu odnieslo. Takže to bola jedna z takých, by som povedal, základných myšlenok pri tom, čo sa deje dneska vo svete s odpadom a ako vyzerajú zaplastované všetky moria a podobne, že ideme do tohto projektu. Takže som veľmi rád, že ministerstvo prijalo ponuku na túto spoluprácu a verím, že toto je prvý krok naozaj k takémuto očisteniu celého tohto športového podujatia. Tak oslovili nás, môžem úprimne, z organizačného výboru pán Nemeček, že či by sme do takéto spolupráce nešli. A my sme samozrejme do toho išli, lebo si myslím, že takúto príležitosť spropagovať to, že aké je dôležité životné prostredie a starať sa o naše okolie, o životné prostredie, sa často nevyskytne, takže sme do toho samozrejme išli a dúfam, že a som presvedčený o tom, že tie investície a tá spolupráca bude úspešná. Možno, že taká otázočka, vyzeráte taký fit, vy máte rádi hokej, či preferujete nejaký iný šport, alebo uvidíme vás tu na štadióne? Ja som skôr fotbal, ale samozrejme chodím aj na hokej, chodím aj na Slovan a keď budem mať čas, ja som už hovoril pred chvíľkou, že keď zožením lístky, lebo viem, že sú pred tým problémy, tak jedný dva zápasy veľmi rád by som si prišiel pozrieť, samozrejme. Nenechám si to ujsť, nie je to stále, majstrovstvá sveta nie sú vždy na Slovensku, takže je to výnimočná udalosť a bola by škoda, keby som to vynechal.